hindenburskom skúmaní. Taký malý rozsah nám veľmi nemôže odpovedať na všetky otázky, ktoré máme. Musíme to dať na väčšie rozmery, i keď na správny rozmer sa to dať nebude. Čo myslíš, aké veľké si môžeme dovoliť? Ak by sme išli na 5 metrov, zodpovedalo by to rozmeru 1/5. To je, myslím, pekné okrúhle číslo. Toto by malo vyriešiť záhadu raz a navždy. Vytvoria dva cirka 5-metrové hindenburské rozmery Hindenburgu a pokryjú ich náterom zo zmesi alumínia a dusičnanu železitého. Jeden bude plný vzduchu, ten druhý bude naplnený vodíkom. Ak vodíkový Hindenburg bude plniť rýchlejšie, potom je mýtus vzducholode zničený. Myslím, že budeme musieť urobiť aj tretí. Myslím tým taký, ktorý by zaručil termitovú reakciu. Takže to sú 3 vzducholode. Myslím, že to by nemal byť problém. Horenie tretieho modelu má ukázať, čo by sa stalo, ak by bol niekto taký blázon a natrel svoju vzducholoď čistým termitom. Ako pomôcku pri vyrábaní? Adam vyhľadá isté projekty zo zaistného Hindenburgu. Aby sa repliky zhodovali s originálnou loďou, budú potrebovať hliníkové rámy. Takže Jamie dostane voľno a zabezpečí káble. Prídeme do obchodu s káblami a majú tu všetky veľkosti, ktoré budeme potrebovať. Takže ideme nejaké kúpiť. Kábel bude musieť byť dosť tenký na to, aby udržal modely odľahčené, dokonca dostatočne silné na to, aby zabránili ich